Snehové podmienky tento rok lyžiarským strediskám neprajú. Mnohí ľudia sa tak rozhodnú tráviť vianočné prázdniny napríklad aj na ľade a korčuliach. Poriadna zima s mínusovými teplotami zatiaľ neudrela a o riadne zamrznutých vodných plochách môžeme len snívať. Avšak na tréningovom a zimnom štadióne na Podháji je pre Martinčanov k dispozícii verejné korčuľovanie. So synom chodíme na hokej a susedovci, tak som zobral všetky susedovské deti, že nech sa aj oni pozabávajú na korčuliach. Teraz som prišla na korčuľovanie. Prečo? Lebo rada korčuľujem. Chodívaš tu často? Mhm. Mám rád korčuľovanie, lebo môžem byť s kamošmi. Máme už po tréningu a ešte som si chcel zakorčuľovať. Je to super, lebo aj ešte k tomu, že sú dve haly, tak sa to tak nejako rozloží a ešte je to skvelé, že je to aj na námestí to korčuľovanie, lebo v podstate môžeme chodiť každý deň. No, tak aby som mohla tráviť čas s kamarátkami a trochu si možno aj zlepšiť kondičku, keďže hrávam volejbal a prísť sa zabaviť s kamarátmi. Mňa veľmi teší, že je taký záujem o verejné korčuľovanie v Martine, tak ja som rád, že tie deti majú aspoň takúto možnosť, že môžu sa s prepáčením vyblázniť, trošku ich vytiahnuť do tých počítačov, tabletov, aby sa dostali ku športoviskám. Ak máme možnosť, otvárame dve plochy, plus k tomu máme prevádzku ľadovej plochy na námestí, čiže ten naozaj ten záujem je veľký. Ako uviedol Štefan Balošák, zvlášť v tomto období, keď sa nehrajú hokejové zápasy, je možnosť poskytnúť ľadovú plochu pre verejné korčuľovanie Martinčanom častejšie. A sami vidíte, je to niečo cez 100 ľudí. Boli aj také stavy, že sme tu mali 240 platiacich ľudí na korčuľovaní, vtedy chvála Bohu sme mali k dispozícii dve haly, takže sme to vedeli rozložiť, ale niekedy už ten vstup musíme samotný regulovať. Klzisko je naozaj pre všetkých. Nájdu sa tu zdatní korčuliari, ale aj tí najmä z radov najmenších, ktorí skúšajú korčule po prvýkrát. Aký je ľad? No, je veľmi super, akože chodím tu skoro každý deň, keď mám čas a je to dobre, keď nemám proste čo robiť. Ako vám to ide na ľade a možno s kým ste prišli? Ja som prišla s dcerou a super, no tak učím sa tiež po 100 rokoch na korčuliach. Skúšam tak prekladať nohy, robiť otočky a také veci. Snažíme sa všetkých predbiehať a tak, je to super. Ja som z Rakova, bo mali sme tam vždycky taký umelý vonkajší ľad a teraz sa samozrejme nedá. Tak ani sa nečudujem, že to tu na toľko ľudí. Verejné korčuľovanie prebieha v tréningovej hale intenzívne nielen počas zimných prázdnin, ale celý rok počas víkendov. S tým, že sme sa snažili zachovať to stupne také v tých normálnych intenciách, aby sme ľudia aj v tejto ťažkej dobe nejak zbytočne nezaťažovali s tým, že deti do 10 rokov v sprievode do spolej platiace osoby majú vstup zdarma. K dispozícii je pre ľudí aj požičovňa a brúsenie korčuli, ktoré zabezpečuje hokejový klub Martin.